Čo to je? To je také podivné miesto. Čo to je za miesto? Také podivné, ako keby v hororu. To sú vína. To má takú peknú riť. Čo tu robí ten starý decko vypchatý? Dorici! Idem sa spýtať, čo to je. Mama, čo je to Santa? To chceš naozaj vedieť? Áno. To není Santa. To je Santan. A čo to je? Náš ocko bol veľký remeselník a vyrábal hračky. Jedného dňa vyrobil túto bábiku. Santa. A on ho tak veľmi mal rád, že on s ním spal. Ale každý jeden deň do ich postielky on ho škrabal so svojím nožíkom na krk. Prečo? Lebo to není Santa, to je Santan. Máš traumu, že? Ja viem, teraz chod do ríti. Ahojte všetci, mám takú veľmi dobrú napínavú hru. A to je, že som našiel niekde v pivnici takú Santan, neviem, čo to bola. Takú veľmi dobrú challenge. Pozývam vás o 12. večer. Ahojte, čau. Vítam vás u dnešného večera. Dnešný večer sa volá Santan. Ten Mikuláš má viac ako 500 rokov. Ten utrtkaný Mikuláš sa dostáva po generácii na generácie. Ideme na to. Ale berte to vážne, lebo... A čo musím robiť? No povedz mi, čo musím robiť? Povedz, ukáž sa. No, dobre. Ukáž sa! Teraz od vás povedzte takto let me in. Nech teraz ide Ferko. Ferko! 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 Naozaj? Áno! Let me in. Uciekaj. Už to dlho druží. Už dás.
Tragédia.